Predpitaj sa aj niečo. Mami, prestaň už, prosím ťa. Pozri sa, Zlatko, byť zalúbená do niekoho iba na základe videí, to je somarina, hej, tak toto nefunguje. Ale ja nie som zalúbená. Pozri sa, on má frajerku, hej? Mimu, no. Tak to musíš rešpektovať. Prečo? No lebo to sa tak robí. Si predstav, že by za našim otcinom prišla nejaká a začala sa mu podlizovať a on by... No, asi to viem veľmi dobre predstaviť. No, to nebol dobrý príklad. Pozri, no. On je síce cool, ale inak je to čistý blázon. Stále vymýšľa niečo crazy. No, veď to sa mi na ňom páči, že je taký funny. Úprimne? Tých prankov mám plné zuby. To ako fakt? Fakt. A to ich skúša aj na teba? Celý môj život je jeden veľký prank. Lol. Prank? To čo je to prank? Oh my god, mami, ty si tak out. Čo sa? Prebola to, akým jazykom hovoríte?